Dušanko nám vydal nové video. Zasněj sa, navštíví tě spít. Ten negerský negr. No, koukám, že Duklot se vrací trošku k hashtag mé. No, minimálně mi to přijde, to jsem tak viděl. No. A se jdeme na to podívat, to bylo. Áno, tam dneska to video nie, dneska sa máš urobiť, že a keď urobíš tak máš dať odber na tento kanál, pretože keď dám 900 000, ja som to vravel, otváram toto. OG pack pokémonsky. Je už tam 891. Sme fakt. Negrlock. Už 5000 odberateľov. Close. Pleskni odber dnes, inak vie ťa pes. Roman mi tu zase nasekal jeho frontpage. Pome. Ai, ai, como um tomate com sal, né? To je sol? Tak ten pes z tej bačoriny. Ja mám ináč, že veľmi rád si dá len tak paradajku posolenú. Hej, toto tu vyzerá, že šmak. No, kamo, toľko editov som videl na tú že sa normálne nádherne natočená planéta Zem sa zoomuje, na konci týka korytnačka, že ťa flipne. Roman, to nebude tematika dnešného videa, že nebude? Nie. Nerozbijem mu okno. Čo si? Kurva. Bailando, bailando. Toto je možno ešte horšie. Že to začne real footage a premení sa do AI. To je možno ešte horšie ako čisté AI videá. No. Ale akoby, hej, hoši, úprimne, teraz nebudeme tu na edgy debili, to je fakt ako cool za mňa. Čekuj, to je ako za mňa je to furt cool. Keď na mňa výpavne to má ergonomicky, ne? Tak, ty si Rakovina coming. Ty píčo. Tento mím zašiel až tak No to kurva zašel, protože do piči v moment, co zapnu skurvenej TikTok, a to já na tom TikToku jsem reálně 5 minut jenom když vstanu, tak po každý ho tam mám. Každý mi tam ten negrlock vyskočí, kurva, a vždycky tam vidím to jeho jednookou černou držku, kurva. Extrémne ďaleko, že týpci urobili hru, hororovú krátku, ktorú môžete zadarmo stiahnuť, nemám asi link v popise, Roman, nezabudni to tam dať, prosím. A to nemalo ísť vôbec tak ďaleko. Ja milujem internet, ale toto už je také, že div... Prečo je tam tá skurvená hudbička z Mario Kartu? Mario Checking the comments to see if anyone is addressing the elephant in the room. Brat, dobre som to prečítal! Lepšie ak som Kube, nie? Nie, Randujem, prestaň. Nie. Taká normálne moja muscle memory chcela zahodiť ovladač. S Romanom sme hrali proti sebe Mario Karty a normálne doňho letel ovladač. Lebo ten zmrt si šetril 3 šelky do konca celého vyredzavecieho závodu a jeboli všetkých do mňa! Takto, toto robil Roman vedľa mňa. To robil Roman vedľa mňa. Celý ja to mám Sú dve hry, ktoré mi normálne spawnujú Bčko v ústach, že ho chceme instantne dropnúť, a to je Mario Kart a Rematch. Žiadna iná hra to nerobí, iba tieto dve hry. To je ten fotbal? Táto hra má potenciál byť najviac nenávidená na Switchi, lol. No, hej. A to je presne to, čo tú konzolu najviac predáva. Ja nemôžem, ja nevládzem. Pozri, ďalší je Mario Kart, to je taký jebaný, pozri sa. Beats you, Jetsy Holiday. You can say 50 niggers. Čo sa tam deje? A mne je úplne jasné, čo si poviete. Ježiš, Mario Kart, detská hra. Počúvajte ma. Brunner, čo nehráva Nintendo hry, nikdy nehráva Nintendo hry. Hrali sme s ním reálne, že dokopy 4 hodiny Mario Kart a Smash Bros, čo on nikdy v živote nehral a húkol sa, 35-ročný kreten, chápeš? Kým si tam nebol, nevieš, o čom sa rozprávame. Zdvihol si mi ja sa idem pozrieť, jak si mi zdvihol, ja mám VUP, hej, mám VUP, čaute. No reálne, mám 97 heart rate, ty debil. Mám 100, chápeš? Ty zmrt! Normálne mi zdvihol krvný tlak a toto ani není v miestnosti so mnou, ten zmrt, to je strašné. UK now has face scan requirement for not safe for work sections of the internet. But you can apparently use Death Stranding's photo mode to get... Nie!
Nie! To si robíš Dobre, okamžite. Na tých skenerech, Sunbridge, Porter, vole, všude. OK, Goated hra, Goty. Keď nevyhrá Death Stranding 2 Goty, ja už neviem. VPN companies fill after Google got patched in UK. Čo si blázen, to fakt vám normálne dajú na face skenovanie kúkať Pčko. Tak to je wild. Halus, že keď už sa bavíme o tých VPN-kách, inak, prišiel ten deň. Mám oficiálne viac hodín na NordVPN-ke, než mám na CS-ku. A to preto, lebo chcem byť non-stop chránený online a môžeš byť aj ty. Double enkrypcia, raz enkryptované tvoje dáta súkromné a do toho ešte sú raz enkryptované, čiže úplne actually, NordVPN používam ja. Taková skurvená opice ako ja, len používam NordVPN. Je to dobrý, jak si nie. Zamadiť v cloude, tiež rovnako chránené ako svoje hesla a celkovo tvoje pôsobenie na internete. Hej, cestujeme, zase je leto, všade, kde ideš na verejnú Wi-Fi, môžeš byť v ohrození tvojich osobných dát. NordVPN-ka je tu na to, aby si bol chránený a ja mám na nej 2300 hodín. V linku v popise alebo nord.com/duklok si môžeš dať dvojročný program a dostaneš nejaké tie mesiace zadarmo a máš 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Čiže kúpiš, do 30 dní sa môžeš rozhodnúť, či sa ti to ľúbi alebo ne a vrátia ti všetky peňažky. Bež tam a podpor kanál. Hoši, čo ste z UK? Ja viem, že niektorí ste, tak není problém, stačí mi... Ja vypadám, ak by byl z UK, dobre? 29. Alebo NordVPN subscription. No jasné, 1 Peťo, poď môj. Kým to nie sú videjka, kde si dáva pusu so synom, ja som s tým úplne v pohode. Konečne normálny tréning. Konečne. Klasik. Počkaj, to nepostol Drake. A tak to je vidno, to on neskúsený, to máš do detka, nie, povedať. A vole, na černou vždycky. Vždycky na černou. Aj tvoja matka bola Flandra. Aj jej matka. A tvoj otec šliapal chodník pri benzínke, pretože... Se probudil Michael Jackson. Michael Jackson Slovaky 1. Počkaj. Michael Jackson Slovaky 1. 1 Peťo. Baby je... To je dobrý, já jsem Michael Jackson ještě před rekonstrukcí pleti. Je jak Lamborghini, Baby je na Lamborghini. Komentáre, daj nazad, choď do Ja som nič neurobil. Ja som len scrollol komentáre. Keď si sa zabavil, ty ideš do pekla. Ty, čo pozeráš toto video teraz, ty s Romanom, idete do pekla. Už vypadám, že jsem odtamtud vyšel. Daj na zadní! Los espero. Galaxy Nova. No, to tam mohlo. Ja vieš čo, mňa vždy pri týchto videách najviac udivuje, že týpek si toto dal dokopy, toto video nasvietil, nachystal, vyfintil sa, ešte má RGB stoličku, čo ti dáva plus 30 aim vo videohrách a čávo proste pleskne, toto natočí, pozrie sa na to, 5-krát si to pozrie a povie, že ide to von. To ja nikdy nedokážem pochopiť, jak je to možné. Asi gule to chce, asi jediné, čo... Nič iné mi nenapadá. Rada pre hetero mužov, ktoré nemôžu počuť gay ľudia. Pre tých, čo ste počuli, o čom rozprávam, môžete mi to napísať? On říkal... Nie, už nie. Keď mi dá fucker a dosť! Ja to Prečo má ďalšiu packu na tom prste? Dobre. Roman, ty potrebuješ odbornú pomoc. Vidíš toto? Ja sa už o teba bojím! Jak ako istý seriál, chodite do... Get back to work. Kamá, to ja som nekúkal moc ten Sam Kube a iShow Speedstream. Sorry, bol tam ten vtip. Tak vysel a som ho iba zobral, hej. Ale jak prešiel plynule do toho beatu? Počkej. Šum, úplne. Vidíš toto? Ja sa už o teba bojím. Jak ako istý seriál, chodite do... Get back to work. Zmaď to skurveného negra. Kamá, to ja som nekúkal moc ten Sam Kube a iShow Speedstream. Sorry, bol tam ten vtip. Tak vysel a som ho iba zobral, hej. Neblejmuj ma. Čo?
shit on me, poop on me, crap on me, shit on me, poop on me. OK, teraz chcem, Jarda Kovář, že by nebyl mid. Teraz chcem, aby to bolo AI. Čo ľudia robia pre pozornosť je úžasné za mňa. Ja cením najviac ten popis. A female appreciation post is a social media post meant to show respect, love or admiration. Nasrát, vole, do piči nebo do kuchyně. Ale cením, že ženské niektoré dávajú hell yeah, takže cením, že sú do vtipu, chápeš? Lebo o tom to je, tento humor. Nebudem to vysvetľovať dementom. Kto sa chce uraziť, tak ti treba, preboha. Tancuje Axi Goat? Prečo je tam Jeffy Boy? Môžem sa k vám pripojiť? Ja okamžite, kto toto vytvoril miesto Jeffy Boya, musí byť Miken, lebo to je pravý goat internetu. Poď! Pičo! Prísam ti, ty mrtko skúpená. Po mne poser, bo. Krysovi jebaná slabá, vole. Mrtko! Čo si blázen? Ty piču. To nemôže byť lepšie už. Tak kamaráde, hrať Lego Star Wars na PlayStation 2, či na čom to hrajú a do toho ťa obsluhujú v reštaurácii. Kamove, to je brutálny koncept na reštauráciu. Dobre, kdokoľvek toto spraví, ja sa zaprisahávam, alebo vy sa musíte zaprisahať, že mám z toho nejaký kredit a ešte urobím aj nejaký social media coverage. Máš reštauráciu, kde máš v stole Nintendo Switche. Rozumieš? Kľudne aj jednotkové, lebo sú teraz lacné. Že to máš pichnuté v stole, môžeš hrať, kým ti dojde jedlo a ešte tie jedlá sú tematické k hrám. Čo ľudia ti nikdy neodídu. Kamaráde, imagine, že dojdeš so 4 felákmi, ste tam, sedíte, plesknete 3-4 kolečka v Smash Bros. A máš jedlo. To je brutálne. A keď tam dojdeš sám, tak obsluha si môže Mrdám kurva. A vieš čo, mne je jasné, že keď sú takto gamerské Chtěl jsem říct a přijde ti Smash Bros. Vole na talíř, vole, něčí péro, kurva. A taky tě smešné bro. Tematické reštaurácie, že tam nepôjde úplne každý. Preto by to bolo také polokamuflované, že cítiš z toho gaming, pokiaľ si gamer, ale zároveň to na oko vyzerá ako normálna reštaurácia. Že máš to aj normálne stoly, ale keď niekto vie, what's a go, tak pôjde na tie herné. Hoši! Ja mám dilemu. Že či to nájdem to I was sick of using my teeth to open things. And teeth do work, but it's hard work, and you end up getting quite dizzy. But now, I got this, which is much more pleasant. It's also covered in WD-40 for those really stuck bolts. And I'm not sure why no one else has made a tool like this. It's very useful. Vieš čo, predtým bola dobrá idea na investíciu a teraz je do tých horších. To je odporné, to je jak normálne z nočnej mory. Ale verím, že to funguje, akože super. Ale predstav si, že dojdeš k týpkovi mechanikovi a toto má normálne na stole položené. Yes, we are. Ja ťa neznášam, Roman, ja ťa neznášam, nie. Kurva. Nebude teraz Bailando. Nie, teraz dostanem fakáča, zase ja to mám. Klasik. Dobre, to som nečakal. Dobre, daj like za Romanové napaditosti, ale dosť už, stačí. Hey. How's the meat? Carne asada. Nom nom noms. What are you doing? Putting lime on the meat. You're just wasting limes. You're supposed to put the limes on your finished tacos. I'm pretty sure I've seen El Pollo Loco commercials where they're using lime on the meat while it's on the grill. Why would you squeeze limes on a hot grill? It just evaporates. Okay, so it's just a myth, huh? It's Mexican folklore that you use lime on carne asada while it's on the grill? That's not a thing? Kámo, to je toľko vecí, čo ja chcem okomentovať, ja som z toho piči. Za prvé, to, že má Čavo VR-kovú frajerku. Invest! Ale Čavo Heniak má prázdny byt, že mám nové telku na zemi a všetko. Ale je tak sa tam má normálne ventiláciu, jak v reštauráciách. Čo sa tu deje? Tak ho podvádza, no jasné, je to real. Fine, I'm putting lime on my part of the meat. Ale jak je to realistické, že sa hneď pohádate, to je brut. No? To už ani VR-kové frajerky nie sú dobré, to je extrém. To sme prehrali veľmi rýchlo.
začne sa tým tancovať. Dobre, fú, kamo. Ty vole, teď mě napadlo, můžem si udělat AI otroky, ale aby byli furt černý, anebo cikáni, který konečně první černý, co kurva budou pracovat. Ty píčo, kde je Elon? Kurva, potřebuji číslo na Elona, vole. To je invest, tak svině do píči. To keby sa vykombilo, vypínam toto video, aby si vedel. Top 10 židovských neziskoviek od Vugaba. V tomto videu vám ukážem top 10 židovských neziskových organizácií. OK, to bolo všetko, ďakujem veľmi pekne, že sa Myslíte si, že sa tak moc smejem, že dostanem demonetizované z tohto videa, alebo čo? Hey bro, what's your plan? Minecraft? Oh, that's cool. What you watching over here, man? If you laugh, you lose your teeth. Fuj, kurva. Sráčka. Melichar kúkal, že? Na repeate. No jasno, že to má lajknuté. Pozri, jak tam je Flygun. Klasik Flygun. To som si presne povedal ináč pri Kaju. Dosť. Tunak mám štít proti dráme. Nasadzujem si ho, toto všetko. Kde je štít proti panenci, kurva? Vtipy, smiešky. Kto sa urazí je je to skurvenej negr. We are here. Presne ako tady jeden. In Slovakia. Kofola je Slovenska, kolujem to! Jak sa opustil internet kvôli takej sračke, more. 3/4 z nás ani nebola na svete, keď Kofola vznikla a budete sa hádať, more. Vy ste fakt je... Ja som najviac ocenil, jak mu fuck them tam droplo asi 300 €, on to prečítal a ja som presne videl, kde to prečítal. Jak je ten moment, jak je na tom Wakelejku a kúka do mobilu, tak on urobí presne to, jak tam všetci spamujú, to fuck them a on iba... Tak presne vtedy viem, že sa na to... Ale chápem prečo, však ako treba šutnúť tvoj shot. Ale v rámci streamera ty nezajeb hodinu v štúdiu, čo vlastne ľudia budú iba na repeate počúvať beat a nejaké slova. Chápeš? To neurobiť na streame, typek. Nepovedz ty, dievča, že sme spolu spali v posteli. Myslíte si, že ten šofér toho taxiku mal normálne, že v minusových číslach obvod riti? Musel mať, že? Lebo ten mu tam nabehol ten SBS-kar speedom more, jak kámo Franklin v GTAčku. Áno, večera spolu pozíciou celú tú dobu. I don't know how to bark. No, ten bílej koko, ten je úplně v piči. Sice ho neznám, vole, ale totální kripl. Co tam měli dát radši nějakou skuronou opici, ty vole, místo něj. Coca-Cola is Czech. Kofola nie je česká, to je slovenská, more. Mne sa najviac ľúbi, že Speed sa tunak tvári presne tak, ako väčšina z nás vníma egové posty, ktoré nie sú rap. A takto sa tvárim vždycky, keď ego niečo dá na storky. Tak to presne tak. Odtiaľ sa dostane. Kľud! What? Kľud is chill. Kľud is chill. Hej Joši, pozrite sa. Nikto z nás nebol v Somkubovej situácii. Mňa najviac nasral na Somkubem, však dobre, nevie dobre po anglicky niečo jedno s druhým. Je to hanba pred celým svetom, to sa nemusíme baviť. Ale dobre, povedzme, že bol nervózny. Čo mňa najviac nasral na Somkube, keď vypol ten stream a hneď začal storky, kde sa tváril hra a že vieš, nerob toto. A ľudia sa pýtali, že prečo tam nezobrali, že Expo alebo PP Pitra, pretože všetci youtuberi, čo by do toho šli, už dávno nie sú na Slovensku. A volám Ivanovi, dobre? Srdečne vítam i Biomajgu v jeho rodnej krajine. Čo ti jebe, tak to je pičovina. Niekto, kto má nejaké zdravotné problémy, viete sa opýtať? What? Good race today, very good weather. Ale ja sa divím, vieš, že ako mne je jasné, že pravdepodobne oni reachovali nejaké agentúry, tam sa aj riešilo, to nemám nikde potvrdené, to sa iba niekde som čítal v random blogoch a komentároch a tak ďalej, že vraj normálne EU do tohto dalo nejaké peniaze, že aby on mal program, lebo si všimli, jak to v Číne riešili a chceli urobiť proste dobrú turmu aj po Európe, hej. Ak sa do toho liali nejaké peniaze, prečo nezobrali niekoho, kto chápe jeho content a narysuje... Niekto musí byť na Slovensku, kto mu narysuje content tak, aby to bol V momente tam máme niečo futbalové. Nehovor mi, že by ste nezohnali jedného futbalistu, čo by s ním more dal niečo z futbalové. A prečo ho nezobrali na bungee jumping na La Franconi? To už sa nerobí? Ja neviem, ja som dlho nebol v Bratislave. Nerobí sa to už? Však to mohla byť ako... Ale ináč dobre, no však čo?
akoby pohode. Toto bolo, kamo, zobral si normálne babi zo školy kamarátky more a že rýchlo zatancujte. Nemali nič pripravené, len to tam rýchlo zrobili, lebo Speed vydal zrovna song more. Nevadí. Potom ti poviem. Po vojne je každý generál, mne je jasné, že narýchlo to dá dokopy sa asi ťažko dá, ale Čavo oznamoval, že ide na Slovensko minimálne 2 týždne dopredu. To mi nehovor, že nerozhodíš siete a niečo nenachystáš. No, za 2 Číny to podľa mňa si leta Čína, vole. Different? Different more? Like, yeah? Dobre, ale ja viem, že on potom dal nejaké vyjadrenie, keď mu to uležalo v hlave, že ho to mrzí a tak ďalej. Ale úprimne, keď už si tam dal hneď po tom, čo tam bol najväčší hype a ľudia videli storku, jak si všetkých poslal. A veľa ľudí si ťa tak uloží, Somkube, mrzí ma to. Why are we still here? Poor guy. Oh my goodness. Kokot. Fakt nejakého streamera tam mali dať, čo má proste, čo je v pohode s tým, že nezeditovaný bude robiť veci. Streamer alebo proste niekto, kto dlho moderuje, vieš, alebo ja neviem. Ale ako chápem, prečo tam šiel, však kto by nezobral takú príležitosť. Nič, poďme ďalej, nechajme Somkubeho Somkubem. A jedno vieme naisto, že Speed sa tu už asi neukáže, takže poďme ďalej. Nie, Roman, nie tento zás! Je jedna žena, čo pozerá toto video, čo si povie, že ty môj kokot, že bomba okamžite. Ona je 100%, ale neprizná sa. A nerob to. Pasona. Fuj, kurva. Sa mi zježil chrbát celý, jak sa dá. Čo to je? Typický negr. Typický negr. Keď takto ináč vyzerá ten zvolenský čokoládový jogurt, keď ho zle zamiešim na to. No takhle. Prečo som tam šiel hlavou, nikto nevie, idem preč. Čo to je, Roman? Dobre, a dosť. Dome zoberte niekto Romanovi telefon. Pasy niezapięte, światła niezapolone. Ops, przepraszam. Wszystko w porządku. Oho, Cover. Takovej cover potřebuju taky, kurva. Ty čo, do fitka, kam chodím, vole, chodej cajti až moc často, vole. Musím dávat pozor, vole. Ne, už ne. Už ne, Roman. Nie! Nie! Dobre, stačí. Choďte všetci von sa dotknúť trávnika, kúp si kvapku zatiaľ na rohlíku, Slováci prisám Bohu, že už čoskoro fakt. A je to fakt veľmi blízko, preto nemám žiadnu doma. Pretože ešte aj tie moje sú na ceste k vám. Daj odber, otvárame za 900 000 100 tých Pokémonov, dobie? Čaute! No, fajné shit, nigga, fajné.